Brata Bielého pustili. Na čo si sa vrátil? Roky tu bol kľud. Som tu doma. Serus páchateľ. Tá na ľudníku bude, nie? Prosáci poro. Tvoje lovene majú nohy. Neutekli. Sevastne čaje. Tvoj podiel je nedotknutý. Zavri oči, Krivý. Tebe bolo z krvi vždy zlé. Krivý to má za sebou. To fasa. Živý sa odtiaľto nedostaneš. Veď smrť je dobrý koniec, ne? Ty si myslíš, Norika, že ja neviem, že si sa s ním stretla? Dozviem sa už dačo. Nazdar, brato. Nazmar. To je jedno nádherné babie leto.